Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Je to značná časť môjho života, ktorý som prežil aktívne s vedením obce Hliník nad Hronom. Bolo to obdobie, ktoré ma naplňalo rôznorodou prácou, každý deň niečo nové, žiadne stereotypy. Počas môjho pôsobenia na obce Hliník nad Hronom som pracoval s veľkým množstvom ľudí. Spoznal som mnoho ľudí v rôznych organizáciách a inštitúciách. Dovolte mi, aby som všetkým poďakoval za spoluprácu. Ďalšie poďakovanie patrí mojim chlapom na dnes, s ktorými som prešiel a riešil rôzne pracovné veci najviac. Zažili sme spolu chvíle veselé, ale náročné, ktoré boli ťažké a menej príjemné. Chlapi, ďakujem. Ďalej chcem poďakovať zamestnancom obecného úradu, ktorí mi boli oporou po celú dobu môjho pôsobenia. Osobitne chcem poďakovať prednostovi obecného úradu, inžinierovi Slavomírovi Hlinkovi, ktorý sa mi staral o celú legislatívnu agendu. Slavo, ďakujem. Taktiež ďakujem za spoluprácu ekonomke inžinierky Soni Vincentovej, ktorá tiež na obecný úrad nastúpila v tom istom roku ako ja. Ďalšie poďakovanie patrí poslancom obecného zastupiteľstva z oboch volebných období. Aj keď sme na niektoré veci mali rozdielne názory, vždy sa to vyriešilo tak, aby to bolo v prospech obce a občanov. Taktiež ďakujem za spoluprácu všetkým zamestnancom materskej školy, základnej školy a školskej kuchyne. A posledné poďakovanie patrí mojej rodine, ktorá stála pri mne počas celého pôsobenia na rôznych funkciách v obci Hliník nad Hronom. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Ako zapisovateľa určujem
inžiniera Slavomíra Hlinku, prednostu obecného úradu. Ako overovateľov zápisnice určujem pána poslanca Nojša a pána poslanca Barana. A teraz prosím predsedníčku miestnej volebnej komisie, aby oznámila výsledky voľby starostu a zastupiteľstva obecného úradu v obce Hliny nad Hronom. Tak sa páči. Ďakujem za slovo. Zápisnica miestnej volebnej komisie o výsledku volieb v obci Hliny nad Hronom vo voľbách do orgánov samosprávy obcí. V obci Hliny nad Hronom sa vo voľbách do orgánov samosprávy obcí, ktoré sa konali dňa 29. októbra 2022, zistili tieto výsledky. Počet voličov zapísaných v zozname voličov 2244. Počet voličov, ktorí sa zúčastnili na hlasovaní 1276. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby starostu obce 1260. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby do obecného zastupiteľstva 1235. Počet zvolených poslancov 9. Kandidáti, ktorí boli zvolení za poslancov obecného zastupiteľstva, zoradení podľa počtu získaných platných hlasov. Igor Antal 704 hlasov. Inžinier architekt Matej Brašeň 679 hlasov. Marian Dekíš 634 hlasov. Magisterka Zuzana Jakušová 617 hlasov. Inžinier Igor Nojš 597 hlasov. Inžinier Bohumír Krátky 539 hlasov. Jan Tatár 501 hlasov. Inžinier Jaroslav Baran 483 hlasov. František Matikán 436 hlasov. Náhradníci, kandidáti, ktorí neboli zvolení za poslancov obecného zastupiteľstva, zoradení podľa počtu získaných platných hlasov. Maroš Čavojec 378 hlasov. Inžinier Ivan Sobotka 357 hlasov. Jaroslav Nilčík 344 hlasov, Miloš Mocík 230 hlasov. Za starostku obce Hliny nad Hronom bola zvolená magisterka Dominika Kordíková s počtom platných hlasov 390. A teraz si dovolím prejsť k ďalšiemu bodu programu a prosím novozvolenú pani starostku obce, pani magisterku Dominiku Kordíkovú, aby zložila zákonom predpísaný sľub. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Tak sľubujem. Teraz prečítam sľub poslancov. Počkaj. Nie? Pardon. Aha. Teraz prečítam sľub poslancov.
Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ja poprosím teraz pána poslanca Igora Antala. Sľubujem. Inžinier Jaroslav Baran. Sľubujem. Inžinier architekt Matej Prašin. Sľubujem. Milé dámy, vážení páni, milí hostia. Dnes sme sa tu stretli pri príležitosti začiatku nového volebného obdobia 2022 až 2026. Dovolte mi ako novozvolenej starostke, aby som sa vám v krátkosti prihovorila aj v mene novozvoleného obecného zastupiteľstva. Na úvod by som chcela ešte raz poďakovať za dôveru, ktorú nielen mne, ale aj novozvoleným poslancom bola občanmi našej obce v komunálnych voľbách prejavená. Za každý vás hlas vám úprimne ďakujeme a vážime si to. Počet získaných hlasov a prejav dôvery nás zavezujú a tento záväzok príjmame s pokorou a zodpovednosťou. Sme si vedeli zodpovednosti, ktorá nám bola občanmi zverená a využijeme všetky svoje sily a schopnosti, aby sme v nasledujúcich 4 rokoch plnili vaše očakávania a nesklamali vašu dôveru. Pretože dôvera ľudí sa získava ťažko, no veľmi ľahko sa stráca. Veľmi si túto dôveru vážime a aj zmysel sľubu, ktorý sme pred chvíľou zložili, bude našou úprimnou snahou našej obci a našim občanom čo najviac pomáhať. Pri tejto príležitosti mi dovolte, aby som poďakovala predchádzajúcemu pánovi starostovi Vladimírovi Mikulášovi, ako aj poslancom, ktorým sa skončil mandát za prácu, ktorú vykonali pre dobro našej obce. Poďakovanie patrí členom komisií, ktoré pracovali pri obecnom zastupiteľstve, pracovníkom obecného úradu, organizáciám podnikajúcim na území našej obce,
a v neposlednom rade všetkým spolkom a jednotlivcom, všetkým tým, ktorí vzorne reprezentovali našu obec v rôznych oblastiach činností. Zároveň vyjadrujem presvedčenie, že spolupráca bude pokračovať aj v budúcnosti. Tento deň je pre nás výzva, pretože my všetci, ktorým dali dôveru naši voliči, sme zložili sľub na svoju česť a svedomie, že budeme riadne plniť svoje povinnosti voči obci a ctiť si zákony Slovenskej republiky. Verím, že v následujúcich 4 rokoch sa nám spoločnými silami podarí pracovať v prospech našich občanov a v prospech našej obce. Občania nás budú hodnotiť nie podľa slov, ale budú nás hodnotiť podľa činov, skutkov. A tých skutkov musíme urobiť naozaj veľa. Som presvedčená o tom, že my všetci chceme niečo dokázať a presvedčiť všetkých, od ktorých sme dostali hlas, že ich rozhodnutie bolo správne. A tým, ktorí sa rozhodli dať svoj hlas iným kandidátom, že sme naozaj hodní svojich funkcií. Bude potrebné vyvinúť maximálne úsilie, aby sa v tomto štvoročnom volebnom období podarilo realizovať čo najviac projektov a aby sa pomohlo všetkým tým, ktorí o to požiadajú. Musíme si ale uvedomiť, že môžeme hospodariť len v rámci svojich finančných možností, na základe ktorých si musíme úprimne povedať, čo potrebujeme a čo máme, a takto to vysvetľovať aj našim spoluobčanom. Vážení poslanci, naplnenie týchto úloh bude záležať ale od nás všetkých, od našej spolupráce, od vzájomného porozumenia, úcty, ale aj rešpektovania názoru toho druhého. Najsprávnu cestu si vyžaduje umenie kompromisu, umenie obhájiť svoj názor pred občanmi a prijať správne rozhodnutie. Je dôležité byť si vedomý svojho rozhodnutia, vedieť vopred posúdiť jeho dôsledky a vedieť niesť za to aj zodpovednosť. Vážení poslanci, milí hostia, som presvedčená o tom, že ak dokážeme spojiť svoje sily, schopnosti a možnosti, budeme spoločne hľadať riešenia, tak aj naša obec dosiahne výsledky, na ktorých nám záleží a budeme sa z nich spoločne tešiť. Ďakujem. Prejdime týmto pracovnej časti ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a tým je riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva. Na programe rokovania je bod 8, schválenie programu ustanovujúceho zasadnutia, bod 9, určenie poslanca do funkcie zástupcu starostu, bod 10, návrh na poverenie poslanca obecného zastupiteľstva oprávneného zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva, bod 11, zriadenie komisie obecného zastupiteľstva a voľba predsedov, bod 12, návrh na poverenie poslancov obecného zastupiteľstva vykonávať akt uzavretia manželstva vo volebnom období 2022 až 2026, bod 13, schválenie platu starostu obce, bod 14, informácia o vykonanej kontrole Najvyššieho kontrolného úradu v obci Hliník nad Hronom, bod 15, diskusia a bod 16, záver. Konštatujem, že sú prítomní všetci poslanci obecného zastupiteľstva v celkovom počte 9, takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Prosím poslancov, ak majú doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili. Ak nie sú žiadne námietky ani doplnenia, tak dávam hlasovať o bode číslo 8, schválenie programu ustanovujúceho zasadnutia a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje predložený návrh programu rokovania ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom tak, ako bol predložený. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? 9. Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 9 programu, určenie poslanca do funkcie zástupcu starostu. Za zástupcu starostu obce vo volebnom období 2022 až 2026 poverujem poslanca inžiniera Igora Nojša. Má niekto doplňujúcu otázku k povereniu zástupcu starostu? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starosti obce o poverení poslanca inžiniera Igora Nojša
funkciou zástupcu starostu. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? 8. Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 10 programu. Návrh na poverenie poslanca obecného zastupiteľstva oprávneného zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva. V súlade s paragrafom 12 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z nejiných skorších predpisov je potrebné ustanoviť poslanca povereného zvolávaním a vedením zasadnutí obecného zastupiteľstva a v osobitných zákonom ustanovených prípadov, a to paragraf 12 odsek 2 prvá veta, ak starosta nezvolá zasadnutie obecného zastupiteľstva, zvolá ho zástupca starostu alebo iný poslanec poverený obecným zastupiteľstvom. Paragraf 12 odsek 3 tretia veta, ak starosta nie je prítomný alebo odmietne viesť takto zvolané zasadnutie obecného zastupiteľstva, vedie ho zástupca starostu. Ak nie je prítomný alebo odmietne viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva, vedie ho iný poslanec poverený obecným zastupiteľstvom. Paragraf 12 odsek 5 štvrtá veta a paragraf 12 odsek 6 tretia veta, ak zástupca starostu nie je prítomný alebo odmietne viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva, vedie ho iný poslanec poverený obecným zastupiteľstvom. Navrhujem, aby vo volebnom období 2022 až 2026 bolo vo vyššie uvedených prípadoch zvolávaním a vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva poverená magistra Zuzana Jakušová. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom poveruje poslankyňu magistru Zuzanu Jakušovu zvolávaním a vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odsek 2 prvá veta, odsek 3 tretia veta, odsek 5 štvrtá veta a odsek 6 tretia veta zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z nejmi skorších predpisov. Prosím poslancov o hlasovanie s dvihnutím ruky. Áno, pardon, kto je za? Kto je proti? A kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 11 programu, zriadenie komisií obecného zastupiteľstva a voľba predsedov. Rada by som v tomto prípade uviedla, že zriadovaniu komisií, ako aj voľbe ich predsedov, predchádzalo pracovné stretnutie poslancov, kde boli dohodnuté konkrétne návrhy, ktoré dnes predkladám. Dávam návrh na zriadenie nasledovných komisií. Komisia finančná, rozpočtová, legislatívy a správy majetku obce. Komisia stavebná, územného plánovania a životného prostredia. Komisia sociálna, bytová a opatrovateľskej služby. Komisia kultúry a školstva. Komisia športu a mládeže. Komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zriaduje nasledovné stále komisie. Komisia finančná, rozpočtová, legislatívy a správy majetku obce. Komisia stavebná, územného plánovania a životného prostredia. Komisia sociálna, bytová a opatrovateľskej služby. Komisia kultúry a školstva. Komisia športu a mládeže. Komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. V zmysle tohto bodu programu dávam tiež návrh na predsedov jednotlivých komisií, a to v nasledovnom znení. Aby predsedom komisie finančnej, rozpočtovej, legislatívy a správy majetku obce bol poslanec inžinier Bohumír Krátky MBA. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu komisie finančnej, rozpočtovej, legislatívy a správy majetku obce poslanca
inžiniera Bohumíra Krátkeho MBA. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Aby predsedom Komisie stavebnej, územného plánovania a životného prostredia bol poslanec inžinier architekt Matej Brašek. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu Komisie stavebnej, územného plánovania a životného prostredia poslanca inžiniera architekta Matia Brašenia. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Aby predsedom Komisie sociálnej, bytovej a opatrovateľských služieb bol poslanec inžinier Jaroslav Baran. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu Komisie sociálnej, bytovej a opatrovateľských služieb poslanca inžiniera Jaroslava Barana. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Aby predsedom Komisie kultúry a školstva bola poslankyňa magistra Zuzana Jakušová. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu Komisie kultúry a školstva poslankyňu magistru Zuzanu Jakušovú. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Aby predsedom Komisie športu a mládeže bol poslanec Igor Antal. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu Komisie športu a mládeže poslanca Igora Antala. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Zmysel tohto bodu programu dáva tiež návrh na členov Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Za členov navrhujem poslancov Mariana Dekíša, inžiniera architekta Matia Brašenia a Františka Martikána. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za členov Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov poslancov Mariana Dekíša, inžiniera architekta Matia Brašenia a Františka Martikána. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 7 z nich. Ak som dobre videla, zdržali ste sa 2 však. Teda uznesenie je schválené. Bod číslo 12 programu. Návrh na poverenie poslancov obecného zastupiteľstva vykonávať akt uzavretia manželstva vo volebnom období 2022 až 2026. Poverujem poslanca inžiniera Igora Nojša a magisterku Zuzanu Jakušovú za poslancov obecného zastupiteľstva vykonávať akt uzavretia manželstva vo volebnom období 2022 až 2026. Má niekto doplňujúcu otázku k povereniu poslancov obecného zastupiteľstva vykonávať akt uzavretia manželstva? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starosti obce
o poverení poslancov obecného zastupiteľstva inžiniera Igora Mojša a magisterky Zuzany Jakušovej vykonávať akt uzavretia manželstva vo volebnom období 2022 až 2026. Prosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 13 programu, schválenie platu starostu obce. Keďže sa jedná o plat starostu obce, vedenie schôdze odovzdáva zástupcovi starostu, pánovi inžinierovi Igorovi Našovi. Ďakujem za slovo. Takže mi dovolte, aby som prešiel do bodu číslo 13, schválenie platu starostu obce. V súlade s paragrafom 3 odstavec 1 zákona číslo 320 z roku 2018 zbierky zákonov, ktorým sa mení a doplňa zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeru starostov obcí a primátorov miest, znení neskôrších predpisov. Starostovi patrí plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslené na základe údajov štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa paragrafu 4 odstavec 1 alebo násobku podľa paragrafu 4 odstavec 6. V zmysle paragrafu 4 odstavec 2 prvá veta zákona číslo 320 z roku 2018 zbierky zákonov plat starostu nemôže byť nižší, ako je ustanovené v spomínanom paragrafe 3 odstavec 1. Týmto navrhujem plat starostu v zmysle predloženého paragrafu 3 odstavec 1 zákona číslo 320 z roku 2018 zbierky zákonov, ktorým sa mení a doplňa zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest znení neskorších predpisov. Ak má niekto z prítomných poslancov nejaký iný návrh, tak keďže nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom určuje plat starostu v zmysle paragrafu 3 odstavec 1 zákona číslo 320 z roku 2018 zbierky zákonov, ktorým sa mení a doplňa zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov. Teraz poprosím poslancov o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za takýto návrh? Kto je proti? A zdržal sa takisto. Takže konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 a teda uznesenie je schválené. Ďakujem za slovo, pani starostka. Ďakujem. Bod číslo 14 programu, informácia o vykonanej kontrole Najvyššieho kontrolného úradu v obci Hliník nad Hronom. Z toho titulu žiadam prednostu obecného úradu inžiniera Slavomíra Hlinku o predloženie informácie o vykonanej kontrole Najvyššieho kontrolného úradu v obci Hliník nad Hronom. Ďakujem za slovo. Mali sme v predchádzajúcom období kontrolu z NKÚ, znamená, najvyšší kontrolný úrad si vybral našu obec na kontrolu covidových opatrení spred dvoch rokov. Kontrola trvala viac ako 4 mesiace, samozrejme nie každý deň, ale doplňali sme tie informácie postupne. Ja teraz zhrniem len záver z toho elaborátu, ktorý nám doručili, samozrejme poslanci odostanú na vyžiadanie komplet, ale záver je asi takýto. Účelom kontroly bolo posúdiť účinnosť opatrení prijatých obcami na poskytovanie služieb občanom v reakcii na pandémiu COVID-19 a vývoj príjmov obcí. Kontrola bola zameraná na inštitúciálne a funkčné nastavenie systému krízového riadenia a postavenie obcí v ňom. Vplyv pandémie na plnenie rozpočtu a likviditu obcí. Opatrenia obcí počas pandémie prijaté s cieľom poskytovať občanom kvalitné služby, ale aj napríklad opatrenia prijaté na celoslovenskej úrovni, týkajúce sa aj samosprávy. Kontrolou bolo zistené, že príjmanie a realizáciu opatrení na riešenie pandémie
Obci komplikovala skutočnosť, že na centrálnej a nelokálnej úrovni neexistovala adekvátna koordinácia, komunikácia. Nariadenia boli podľa jej názoru nejasné a usmernenia nedostatočné a neskoré. Obec musela iniciatívne získavať informácie, aby mohla opatrenia vykonať, čo sa prejavilo najmä pri organizácii celoplošného testovania. Kontrolou nebola identifikovaná žiadna oblasť, ktorá by bola vyhodnotená z pohľadu zabezpečenia chodu obecného úradu a poskytovania služieb občanov ako nezvládnutá. Naopak vedenie obecného úradu a jeho zamestnanci vyvinuli dostatočné úsilie nad rámec svojich povinností na to, aby organizačne, materiálne a inak zabezpečili túto náročnú situáciu a v niektorých prípadoch vykonávali aktivity, za ktoré boli zodpovedné iné zložky, prípadne vyššie úrovne krízového manažmentu. K lepšiemu zvládnutiu pandemickej situácie tým podľa vyjadrenia obce, ale aj podľa záverov z kontroly prispeli presnejšie, jasnejšie, neustále sa nemeniace a včasnejšie informácie a usmernenia v rámci krízového riadenia na celoslovenskej úrovni. Za veľký problém obec považovala aj precenenie schopností a možností ozbrojených síl Slovenskej republiky, pričom nebola ochota vypočuť sťažnosti a odporúčania zo strany samosprávy. Za zvládnutí krízy, teda vo veľkej miere, stojí aj prístup obce. NKÚ Slovenskej republiky obci na základe výsledkov kontroly odporúča aktualizovať menovacie dekrety členov krízového štábu a kartu civilnej ochrany obce tak, aby obsahovala aktuálne informácie o členoch krízového štábu obce a v čase krízovej situácie sa aktivnejšie zapájať do vyhlasovaných výziev súvisiacich s refundáciou znížených príjmov alebo vynaložených výdavkov. To je všetko. Ďakujem. Má niekto doplňujúcu otázku k predloženej informácii o vykonanej kontrole Najvyššieho kontrolného úradu v obci Hliník nad Hronom? Ak nie, tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie informácie o vykonanej kontrole Najvyššieho kontrolného úradu v obci Hliník nad Hronom. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 9 poslancov hlasovalo za 9 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 15 programu je diskusia. Týmto otváram diskusiu. Má niekto príspevok k diskusii? Áno, nech sa páči. Dovolte mi, aby som sa v mene odchádzajúcich poslancov poďakovala starostovi pánovi Vladimirovi Mikulášovi za našu spoluprácu, vám, novému osadenstvu, vám, pani starostka a ostatným poslancom novozvoleným prajem veľa úspechov, veľa síl a veľa odhodlania bojovať. Ďakujem, pán starosta. Poďakovať tiež za svoju prácu v úplnom volebnom období starostovi Vladimirovi Kulášovi, ako aj členom obecného zastupiteľstva za podporu športu v obci Hliník nad Hronom. A dúfam, že zvolené nové obecné zastupiteľstvo, ako aj pani starostka, bude spolupracovať s nami a dúfame, že ten rozvoj športu v obci bude napredovať. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči. Ďalší príspevok do diskusie. Keďže nikto iný už nemá príspevok do diskusie a vyčerpali sme všetky body programu ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, ďakujem poslancom aj všetkým prítomným za účasť a zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto ukončujem. Prajem vám príjemný zvyšok večera. Ďakujem.
program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.